Keď mi Sergej povedal, že ich spolu videl v aute, tak som to ešte nebral vážne. Ani sa ti nečudujem. Vieme, aký je Sergej. Natára hocičo. Presne tak, ale teraz, keď ho Vicky zavolala k nám na večeru, tak mi to celé docvaklo. Určite spolu niečo majú. Počúvaj, ak je to tak, ja teda nie som nadšený. Ani ja. Ja nerozumiem, čo na ňom stále tie baby vidia, že sa mu hádžu okolo krku. Tak treba povedať, že je to fešák. Ale no tak to zase, to si nemyslím. Im sa páči uniforma, áno, tým to bude. Ale prosím ťa, ja nosím uniformu a nehádžu sa mi všetky okolo krku. Dobre, ale ty si starší ročník. No, akože som to nepočul. Radšej mi povedz, čo s tým spravíme. Neviem. Počúvaj, ale ak jej ublíži, tak bude mať dočinenie so mnou. Aj so mnou. Je mi úplne jedno, že je to môj šéf. Ja stratím nervy a... Presne, presne tak. Ale vieš čo? Počkáme, čo nám chcú povedať. Vydržíme. No tak, ale hádam, nám nechcú povedať, že... Čo? Čo? Že je s ním tehotná. Čo? Vicky, prosím ťa, je rozumná, dáva si pozor. Ona áno, ale on... Počul som, že... Á, pekný večer. Dúfam, že nejdem priskoro. Ahoj, Šimon. Nie, ideš práve na čas. Vicky je kde? Vicky je vedľa. Chystá sa. Zjavne jej na spoločnej večeri veľmi záleží. OK. No, vínko dúfam, že bude fajn. Neviem, vo vínkach sa veľmi nevyznám. Hlavne, že v ženách sa vyznáš, čo? Ale nemusel si si robiť starosti. Posaď sa. Počkáme.